jazdnej polície Bratislava, odboru kinológie a hypológie, prezídia policajného zboru. A predstavil vám policajtov, ktorí tieto ukážky predvedú. Podporučík bakalár Lenka Vajsová na služobnom koni Marsi a nástravmajster Anita Šerešová na služobnej kobyle Lola. A ako pomocník nám tu bude asistovať podporučík Michal Jurica. Policajti vám predvedú prijazdenosť a vycvičenosť služobných koní. Tieto kone, ktoré tu vidíte, sú využívané vo výkone riadkovej služby, bezpečnostných opatrení na celom území Slovenskej republike. Policajti vám teraz prevádzajú jazdiarenskú prácu. Táto práca sa dá využiť hlavne pri presune počas riadkovej služby alebo bezpečnostných opatrení. Tieto presuny sa vykonávajú hlavne v kruhu. Ďalej, keď sa policajti potrebujú rýchlejšie presunúť, tak sa vykonávajú v kúse alebo v svale. Teraz vám policajti na koňoch predvedú prácu s lajkou. Tento sníh je dôležitý z toho hľadiska, že kone sú policajti, policajné kone sa neboja ani takéhoto silného svetla. Ani tých zvukov, ktoré táto svetlica vydávala. Ona předpostavila, jak světla a všade z Rádia City Arban, ktorý ste za volantom s nohou na chvíli by ste mali určite naše opatrnosti nespotovné smerom na Patronku a pozerať na mobil. Takže dovolte, aby sme sa s vami rozlúčili čestným kolom. Policajti oddelenia jazdnej polície Bratislava, odboru kinológie a hypológie, prezídia policajného zboru vám ďakujú za pozornosť a za váš potlesk. Dovidenia na budúce.